Ahojte, dnes pridám do albumu rastliny a kvety, ktoré pestujem, ďalšiu výnimočnú rastlinu, ktorú odporúčam pestovať všetkým, ktorí majú v záhrade voľný priestor na slnku alebo v polotieni, ideálne pri plote alebo nejakej forme opory. Rastlinou je černica Thorn-free, ktorá okrem toho, že zabezpečí vďaka svojim veľmi zdravým plodom prísun vitamínov a antioxidantov pre celú vašu rodinu, vám vie zarobiť aj niekoľko desiatok eur ročne, na čom nepochybne nezbohatnete, ale rodinnému rozpočtu to určite pomôže. Je veľmi prekvapujúce, že mnohí ľudia uprednostňujú nákup vitamínov v tabletovej forme, prípadne nákup rôzneho silno chemicky ošetrovaného ovocia a zeleniny v supermarketoch, namiesto toho, aby si ich dopestovali alebo v čase úrody kúpili od ľudí vo svojom okolí na trhoch alebo vyhľadávaním cez rôzne inzertné portály typu Bazoš.sk. Takíto predajcovia ich väčšinou pestujú bez akéhokoľvek chemického ošetrovania a často vám umožnia ich nákup alebo aj zber priamo na mieste pestovania. Tak predávajúci, ako aj kupujúci, ktorí takéto bioplody kúpia výrazne lacnejšie ako v obchodoch, tak z takéhoto vzťahu profitujú. Černica beztrňová Thorn-free je odroda s pôvodom USA. Rastliny majú bujný rast a rozložitý habitus. Černica Thorn-free je samoopelivá a mrazovzdorná do minus 30 stupňov. Má vysokú rodivosť, plody dozrievajú od konca júla do polovice septembra. Dozrievajú priebežne a tak ich v prípade, že pre ne nemáte v čase zberu kupujúceho, môžete dať čerstvé zamraziť do mrazničky a následne kedykoľvek predať. Plody sú veľké, čierno-fialové, sladkokyslej, aromatickej, lahodnej a osviežujúcej chuti. Plody obsahujú vysoký podiel antioxidantov, ktorým sa pripisuje preventívny účinok pred onkologickými ochoreniami. Chuťovo patrí medzi najobľúbenejšie druhy černíc. Thorn-free je bujne rastúca odroda beztrnnej černice, ktorá nepichá, s dlhými, dokonale hladkými výhonkami, ktoré v prvom roku vytvoria popínavý prúd, z ktorého v ďalšom roku vyrazí množstvo kratších bočných výhonov s kvetmi a stredne veľkými, dokonale sladkými plodmi. Keď necháte černicu rásť samovoľne, stane sa z nej nepriepustný prútovitý ker, z ktorého bude plody ťažko zberať. Preto je lepšie sa jej trochu venovať. Plodí na dvojročnom dreve, takže v prvom roku vytvoria 4 metre dlhý prúd, ktorý je dobre vyviazať k zvislej opore, aby sa neváľal po zemi a lepšie sa oberal. Všetky bočné letorasty sa skracujú za 5. listom. Skracovanie sa môže robiť v septembri, najneskoršie do februára. Týmto rezom sa zníži prehustenie a plody, ktoré ešte v septembri nie sú zrelé, dozrejú. Na budúci rok bude na výhonoch, ktoré sa ponechajú, pekná úroda a nebude to zahustené. Ako náhle odplodí, môžu sa tieto časti na jeseň alebo na jar odstrániť buď úplne alebo nad zemou. Z ponechaného dreva vyrastú mladé prúty, ktoré ponesú plody v následnom roku, rovnako ako z prútov, ktoré vyrašili v lani zo zeme. Občasné hnojenie a zaliatie v období sucha zajistí väčšie množstvo plodov a ich lepšiu kvalitu. Černice prosím pestujte na plnom slnku či v ľahkom polotieni. Viac informácií o nich a ich pestovaní si pozrite na YouTube, kde vám poradí množstvo odborníkov.